Vo svojom živote máte dve možnosti. Môžete si nasadiť masku a začať sa hrať na niekoho druhého, alebo môžete odhaliť svoju vlastnú tvár a začať byť sám sebou. Každé ráno, keď vstávate z postele, môžete sa rozhodnúť, ktorú z týchto dvoch možností si vyberiete. Chcete si nasadiť masku a začať svoj život hrať? Alebo naberiete odvahu? Odhalíte svoju zraniteľnosť a začnete konečne svoj život žiť. Väčšina ľudí hrá vo svojom živote toľko postav, ako keby ich hlavným cieľom bolo získať Oscara. Pritom ich výkony sú maximálne tak súce na zlatú malinu. Títo ľudia hrajú toľko postav, že už zabudli, kým naozaj sú. Boja sa vyjadriť svoj vlastný názor, boja sa ukázať svoje vlastné pocity, boja sa ukázať svetu svoje vlastné kvality. Už od detstva si tvoríme nánosy strachu. Máme strach, že budeme horší ako niekto druhý. Máme strach, že nebudeme dosť dobrí, že nás svet vysmeje. Presne toto sú dôvody, prečo väčšina ľudí svoj život hrá. Schovávajú sa pod masku, o ktorej si myslia, že im prinesie bezpečie. No a toto je jeden veľký omyl. Nespadnite do rovnakej pasce aj vy. Maska vám neprinesie vôbec žiadne bezpečie, práve naopak. Zavrie vás do väzenia, zoberie vám slobodu. Život nie je o tom, že ty si lepší a ja som horší. Život nie je o tom, že ty si silnejší a ja som slabší. Život nie je o tom, že sa hráme na niekoho druhého. Každý sme výnimoční takí, akí sme. Život je umenie odhodiť všetky svoje masky a ukázať svetu svoju vlastnú tvár. Vystúpiť z tej paródie na život, ktorú hráme a začať svoj život konečne žiť. Byť sám sebou znamená byť slobodný. Byť sám sebou znamená uvedomovať si svoju zodpovednosť. Konať podľa svojho presvedčenia. Stáť si za svojím názorom. Byť sám sebou znamená rešpektovať slobodu ostatných. Rozhodni sa teda, ktorým spôsobom chceš prežiť svoj život. Ak sa rozhodneš, že svoj život chceš hrať, potom nakoniec možno získaš ligotavú sošku Oscara. Ak sa však rozhodneš, že svoj život chceš žiť, nakoniec môžeš získať naozajstnú slobodu. Ako umelec vytvára svoje veľkolepé dielo, presne takisto vytváraš svoj vlastný život aj ty. Herectvo je umenie byť niekým iným. Žitie je umenie byť sám sebou. Otázka je teda úplne jasná. V ktorom z týchto dvoch umení sa chceš stať majstrom práve ty?